Stanica Starý Smokovec, osobný vlak smer Dolný Smokovec pod lesom Nová Lesná Veľký Slavkov, Poprad Tatry stojí na kolaji 4. Osobný vlak smer Nový Smokovec, Sibír, Tatranské Zruby, Tatranská Polianka, Nová Polianka, Višňáky, Popradské pleso, Štrbské pleso stojí na kolaji 3. Osobný vlak smer Pekná Výhliadka, Horný Smokovec, Tatranská Lesná, Stará Lesná, Tatranská Lomnica stojí na kolaji 1. Prestúpte. Starý Smokovácba vagyok, ahol éppen a villamosok várakoznak az indulásra.